Ahojte, tu je Míra 10 a ja idem natáčať prvé video. Zrejme. No a ak to bude naopak, tak pardon, ale zobrala som si príklad do mojej kamarátky. Už mám 15 a no tu mám frískeho konia, ale no tak. Takže takýto. Nie, že som si pridala, lebo som si musela mať konia. Ale som to zrazu povedala, povedala som si, že konia bude, že si postavím takú správnu staňu. No, staňu neviem, ale keď chcete, tak budete zatiaľ iba môjho konia takto. A volá sa Bela. Ešte má aj hore meno, ale pozerajte teraz, hej. Ak to bude tak, že seka, tak pardona. Každý robiť. Ešte aj zajtra a máme sa, že tu bude mať seno tam a to je všetko. Pozrite, vidíte? Hore je napísané Bela. To je moja Bela, vidíte? A taký z tohto aj napije. Ale nemá veľmi rada vodu. Pozrite. No. O ne. Vidíte? Nič tu nemá. Nič. Úplne nič. Musíte tam, tuto, kde sa to kvačí, musíte ju tam dať. Pozrite, ona nemá rada vodu dakedy. Pozrite, môžete jej tam donútiť, ona tam proste nebude chcieť. Ona hneď vyjde, ona nemá rada dakedy až tak vodu. Čo je, no poď? Sorry. Nedojesem pomoc. Ale ty sa môžeš vybehať. Keď vyjdeš von, tak sa vybehaj. Nedonesiem laso. Jo? Laso. To je jedno. Či bude lano laso. Dobre. Hej, beží môj koníček. Nesmiem ukázať meč. Ale no, pozrime sa. Aká si ty fešanda, keď tu nie som? Poď. Čo? Moje laso si mi zobrala. No poď. Poď sem. Poď sem. Dúfam si na teba asi sadnem. Čo môj krpec? 1%. No dobre, ups. Sorry. Tak poď. Poď. Hop. Som veľmi rada, že to tu mám. Aj túto hru Minecraft 15. A ja keď som to dneska stiahovala, tak tam bolo napísané, že 14, ako to bolo tam jej, 14.99.0 a to mala byť akože 15. Paď. Akože keď ja idem na ne, tak hlavne, že má rada vodu. Ale nedýcha pod mňa, sútári. Ale hodná holka to je. Ups, ako môžem priznať. Ale no, poď. Takedy je neposlušná, veď vidíte. Nie, ale ty za mňa dal. Dobre. Poďme pre ďalšie. A nebudeš sa namačať do vody.
Jasné. Je to jasné. Poď. Vidíte? Ona nemá rada proste vodu. Ona ako keby ignoruje. Neznášajú. Ty krásavice, nezobrala si mi to nejaké veci? Asi nie. Ej, čo si ma zhodila? Ty, prosto. Ale nie, budem nadávať moju koníkovi. Čo je? Sorry, Beli. Nehnevaj sa, ja som nechtela. Som spravila omylom, jo? Prepač, vždycky keď som nasadnú, tak ti udrem. Koľko máš sutiečok? 1,5, musíš sa napapať. Ja ti dám nejaké papať. Jo. Už sa na mňa nezlob. Jo? Ej, holka. Tak poď, holka. Poď. Nikdy nechoďte s koňom do hlbokej vody, lebo pozrite, bude vás to vyhadzovať. Poď. No tak. Už sa smieva. Poď. Musím trafiť domov, neviem, či to trafíme tam. Trafili sme. Tam sa prosím ťa nezabij. Pomaličky. Ne do môjho domu. Alebo tak vieš čo? Dneska nebudeš spať v stajni? Nie, tak vieš čo? Nie. Hop. Ale počkaj, môžeš spať vlastne u mňa. Poď. Sorry, kráska, poď. Tak, pobehuj si okolo. Prepáč. Au. To tak. Nechcem ísť na teba, čo si šiši. Veď pozri, čo sa mi stalo. Dobrú, kráska. Au. A mojemu koňovi sa zospiera. Ježiš. Tam nemôžeme byť. To tam je vrahové. Dobrú, tu tiež môžeš ísť spať. Povedal som spať, nie hopkať. Šialená ako pes. Tak poď. Poď, aby sa neprepcháš cez jedny dvere. Sorry, vždycky ti hovorím sorry. A nesmieš sa za to štvať. Aj sa môžeš pokakať. Ja ti vravím pekne sorry. Ale ak sa ti to nepáči, nebudem ti vraveť sorry. Promiň! No tak, Bela. Už máš zase koľko životov? Už iba 3,5. Fakt už te nebudem byť. A pardon, že som ti zabral pre tvárou. Čau. Ešte raz ti dám pusu. No kráska, uzdrav sa, jo? Práve mi tu rastie to.
pekla. Koľko? Už 10 minút natáčam. Oslúbila som aj kamarátke Janky Ivaničovej, to čo dala, že si tá Janka, no Janka Ivaničovej. Som slúbila, že si pozriem aj video a tu ho má, ale ja som si zabila skoro konia, no dobre. Čau. Čus.